Čaute, čaute, vítam vás u dnešného videa. Dneska to bude také netradičné, ale špeciálne s našim bývalým hosťom Petrom Linderom, El Linderosom. Takže si ho určite užite, čaká vás veľa zábavy, veľa komédie a určite dobrého jedla. Takže si určite nezabudnite zobrať niečo dobré, nejaký popcorn, kolu a my môžeme ísť na to. Takže, čo dneska uvidíte v našom videu? Zapálil sa mu vreckovka! Áno, poďte všade, ale nie na panvici. On mi dáva iba samé hovná. Ako je McDonald. Neklamem. Čo si, ja som Gordon Ramsay. Môžeš to vypnúť? Ideme variť. Peťo, čau. Nie je to čierno, len to je také dosť zlatová. Pred chvíľkou sa tu stala taká kuriózna nehoda. No, zapália sa mi vreckovka. Zapálil sa mu vreckovka. Reálne kúkanie. Jemu sa zapálila vreckovka, no ja odpadnem. Počkaj, tu sú ešte také zbytky. Popela, pičo. Zastařval? Nevím, tady jsme spousta lidí. Ako ho vravíte vašu večeru? Brutál. Brutál mu to tu horí, chlapcovi. Horí ti to tam. On sa ešte netrafil. Áno, máte to byť pocen. Čo? Čo ti jede? Idú mimo zmešťania, že to je? Ja som to hovoril, proste idú mimo zmešťania. Hotovo. Přináším vám lásku. Horí ti večera. Tak to bola aj kámo, poďte všade, ale nie na panvici. Cero zase. Druhé kolo. Zapálil sa mu vreckovka. No preboha, toto je varenie. Zo stáleho míchaní lejeme do hajzdu. Pozrite, pravý kuchár, vášnivý. Jedno vajce. One eternity later. Dokonca druhé vajce. Pozrite sa mi do očí a že klamete. Ľudia otupejevajú. Neklamem. Prisahajte. Vyslám na tú máme. Pokračujeme, Peťo Linder tam má zase nejakú vreckovku. Zapálil sa mu vreckovka. Nejaký oheň či popol či čo. A teraz pán Linder mieša dôkladne vajíčka. Into the mouth. Nice. Čiže vidíte aj hentú dosku, to on celé všetko spravil, preto je to také čiorne. Pozor. Ktorý som už mohol aj dať. Ja by som myslel, že to máš ešte vymýšať, ale dobre. Fú, toto bude riadna omeleta. Čo si, ja som Gordon Ramsay. Koľko už do piče? Keď mu tam do piče varia deti a on to hodnotí, tak potom som do piče ja. Michelinský kuchár. Čierne korenie, Dávam ja. mletú papriku. Na konci. Výborne, vyzerá to veľmi pekne. Pripravujeme si tanier. Nakrajeme si nejakú zeleninku, nie ešte k tomu, či? Áno. No. Takže takto to vyzerá dnešná pochuťka dňa. Pozor, horí ti tu plyn. Pán Linder, čo chcete odkázať našim divákom? Do piče. Ale chodí do piče. 2,000 years later. Pičo. Áno, poďte všade, ale nie na panvici. Je to podľa vás dobrý recept? Jasné, šéf, to je také fitness, by som povedal. Chučí ako mladý hrášok. Ja ho mám rád.
Nie, pozor, dáva sa na to kečup, či čo to je? Chili, pozor. Pohode si? To má farbu. Nech to má farbu, už to má doteraz. Pozrite sa na to zblízka, vážení priatelia. Vstúpil som ako na cibuľu, nevadí. Ale ja si myslím, že je to unikátne dielo pána Lindera. Že, pán Linder? Čo tu máme pekného? No tak tu už v živote nechcem byť. Neklamem. Ukážte, čo máte pekného, aby sme mohli podporiť všetkých sponzorov v tejto chladničke. Paradajky, ktoré tu sú asi mesiac v tej chladničke. A few moments later. Krásne, čisté, voňavé. Voňajú? Áno. No a pán Linder, Áno. vášny kuchár. Čo? Je, že to je pre zákazníkov. Aha. On mi dáva iba samé hovná. Ako je McDonald. Áno. Tak, naša relácia je u konca. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Pán Linder, pozdravte vašich vášnivých fanúšikov, ktorí ste pošli do riti. Dobrý. Zase nás tu odrbávate, pán Linder. Sami také. Takže, dobrú chuť. Môžeš to vypnúť? Ani nie. No čo, chutilo vám? Wow.